Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Pivný puls, zhrnutí najdôležitejších noviniek z pivného sveta za minulý týždeň. Na úvod začneme netradičným krokom miestneho duchovného zo St. Ives v Anglicku, ktorý sa rozhodol nainštalovať výčap v svetostánku priamo pred oltárom. Malo ísť o krok ústretí návštevníkom tamojšieho septembrového festivalu, ktorý je každoročnou oslavou umenia a hudby. Miestny duchovný Nick Widows sa rozhodol umiestnením výčapu do kostola prilákať návštevníkov festivalu a zapojiť tak približne 600 rokov starý kostol do centra diania. Avšak tento krok pobúril mnohých veriacich, ktorí hovorili o zneúctení najposvätnejšej časti kostola. Duchovný sa však svoje rozhodnutie snažil vysvetliť. Podľa neho je to dobrý spôsob, ako do kostola prilákať viac ľudí. Upozornil, že ide len o dočasnú vec a že výčap nebude v kostole natrvalo. Celá Európa si chce dať fínske pivo NATO. Už od vlaňajšieho mája zvoní Petteri Vatanenovi takmer neustále telefón alebo pípajú e-maily. O jeho pivo je totiž celosvetový záujem, a to nielen kvôli obsahu plechoviek, ale aj kvôli ich prebalu. Pivovar Olaf vo fínskej Savonlinne totiž v lani v máji prišiel s nápadom urobiť tzv. NATO pivo. Meno vtedy vybrali ako podporu a oslavu fínskeho vstupu do Severoatlantickej aliancie. Celý nápad s pivom NATO bol pritom naozaj jednoduchý. Je to taká slovná hračka. OTAN je francúzska skratka NATO a vo fínštine to znamená dávam si. Takže to je dávam si pivo, vysvetľuje Petteri Vatanen. Názov rozhodne zaujal. Kvôli šikovnému prebalu si ho objednali ľudia z celého sveta a Petteri mu pravidelne volajú novinári. Len na internete sa objavilo asi 4000 rôznych zmienok. Len tento priestor v médiách má podľa odhadov hodnotu 68 miliónov eur. Úplne šialené. To sa stane raz za život. Stále ešte nechápe úspech svojho nápadu riaditeľ pivovaru. V plechovke tak zákazník dostane svetlé vrchne kvasené pivo typu ale. Musí to byť ľahké pivo, ľahko piteľné, dodáva šéf pivovaru. Na to pivo totiž má byť podľa neho prístupné pre všetkých. Bola objavená nová zdraviu prospešná vlastnosť piva. Hlavná ingrediencia piva chveľ obsahuje rastlinný pigment xanthohumol, čo je biologicky aktívna látka, u ktorej už boli objavené vlastnosti prospešné pre ľudské zdravie. Je to silný antioxidant, ktorý chráni bunky pred poškodením voľnými molekulami kyslíka. Xanthohumol má aj protirakovinové vlastnosti, bráni rastu nádorov. Česko má prvé keltské pivo. Najprv má jemne kyselkavú chuť, ale po vypití túžku zostane v ústach príjemná horkosť so zvukom bylín na podnebí. Tak chutí Tauri Ale, prvé keltské pivo Česka. Milovníci zlatistého moku za neho môžu poďakovať vede. Uvarené totiž bolo vďaka laboratórnej analýze peľov z porebných komôr v jaskyni Bíčia skala v Moravskom Krase na Blanensku. Spoločnosť Birell víta jeseň novými príchuťami nealkoholických pív. Birell nadväzuje na úspech letnej série ovocných nápojov a prichádza so svojou vôbec prvou jesene ladenou limitovanou edíciou. Záujem spotrebiteľov o nealko radlery s novými príchuťami z limitovaných edícií, ktoré sme ponúkali v priebehu minulého leta, bol aj tento rok enormný. Potvrdilo sa nám, že ľudia radi ochutnávajú nové varianty Birellu. A pretože na jeseň ľudia vyhľadajú zase inú paletu chutí, rozhodli sme sa pripraviť verzie postavené vyložene na chutiach jeseného ovocia. Veríme, že si ich spotrebitelia obľúbia rovnako ako tie letné, hovorí Zuzana Tomková, brand manažérka značky Birell na Slovensku. Ľudia budú môcť ochutnať dva nové varianty obľúbeného nealko radleru s príchuťou jeseného ovocia hruška a dula a jablko a slivka. Sladká hruška je doplnená o kyslejšiu dulu a ponúka príjemnejšie vyváženú chuť. Podobne ako variant sladkých jablk obohatený o typickú chuť jesenej slivky. Základom oboch variantov je tradičné nealko pivo Birell Svetlý, ktoré tvorí 50% obsahu oboch noviniek. Zvyšok tvoria príslušné ovocné šťavy. Nealko radlery obsahujú maximálne 0,4% alkoholu. Oba varianty majú nízky obsah cukru. Jablko a slivka iba 3,4 g na 100 ml, hruška a dula dokonca len 3,1 g na 100 ml, čo je menej ako väčšina sladkých limonád. Rovnako ako všetky ostatné varianty Birellu, neobsahuje ani jesená limitovaná edícia umelé farbivá a konzervanty. V Bruseli otvorili novú expozíciu zameranú na belgické pivo s názvom Belgian Beer World. Expozícia sa nachádza v novozrekonštruovanej budove burzy v centre belgickej metropoly. Návštevníkom približuje históriu aj súčasnosť belgického pivovarníctva. Nikde na celej planéte nenájdete toľko pív ako tu. Nikde na svete nie je toľko chutí a príbehov spojených s pivom. Víta expozícia hneď na začiatku. Lístok do múzea stojí 17 €. Pokiaľ ide o históriu výroby piva v Belgicku, návštevníci sa dozvedia napríklad o mníchoch, ktorí varili pivo v kláštoroch. Keďže obyčajná voda bola často závadná a viedla ku mnohým epidémiám, pivo v stredoveku bolo bezpečnejšou variantou. Interaktívny panel rozpráva o mýtickom kráľovi menom Jan Primus, rovnako známom ako Gambrinus, ktorý žil v 13. storočí v Bruseli a za ktorého vlády sa hojne varilo pivo. Belgicko v súčasnosti vyrába asi 1600 druhov pív a jeho pivná kultúra bola v roku 2016 pridaná na zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Niektoré z týchto pív môžu návštevníci ochutnať na záver prehliadky.
To je na dnes všetko, na zdravie a zase o týždeň pri ďalšom dieli Pivného pulzu. A nezabudnite, čo je pre pivo dôležité, vypiť ho.